Mnoho sa v Košiciach zmenilo, napríklad tento meštianský dom za mnou. Niektoré umelecké diela sú už preč, dúfajme, že nie nenávratne. A napríklad aj táto kaplnka svätého Michala bola obéznejšia voľakedy. A možno niekomu chýba voľačo aj pred Urbanovou vežou. Toto už stratené mesto a pre niektorých dokonca až zabudnuté objavíme na aprílovej potulke mestom, ktorá sa bude končiť v podzemí jedného z košických palácov, aby ste si pozreli výstavu porovnávacích fotiek História a súčasnosť. Príďte na aprílovú potulku mestom, začíname ako vždy pred štátnou vedeckou knižnicou.